Dobrý deň vám prajeme vo spolok. Zdravíme vás, zďaleka vám ideme. Novinu vám nesieme a nesieme vám aj mladého mládenca z ďalekého východu, ktorý by sa chcel oženiť. Sme počuli, že vo vašej dedine býva nejaké krásne mladé dievča, hodné na výdaj. A tak chodíme od domu k domu, aby sme sa spýtali aj vás, či náhodou nebýva v tom vašom. Ale musí povedať, že či ju chce, či nechce. Nechceme tak. Jaj! Myšku berieme? No Myško berieme. Nie, ukážte, že či dobrá. Dobre! O nej nám nebolo povedané. No, ešte sviezovku tie hľadali. No, pôjdeme asi o tom ďalej, lebo tuto nevyzerá dobre. Našli, aha, ďalšia... Ale nebudeme kupovať mačku vo vreci, veď nám ju ukážte. Musíte ukázať aspoň... To nemôžeme, aspoň to musí srdce napovedať, ktorá je ktorá. Aspoň trošku to má, trošku členčí, čo? Tak to nebude. Nie, tak som si nevieš, čo to asi nemáte. Hlavy nám balamutíte, ale asi ideme ďalej od domkeď. Ešte v jedne nechú nám. Len... Pokus máte pekný, to je pravda. Posledný pokus. Čo máte? No, bereme. Ber. Je to ona. Vážení snúbenci, drahí rodičia, milí svadobní hostia. Vítam vás v historických priestoroch Hradu Modrý kameň. Je mi cťou prihovoriť sa vám pri tejto slávnostnej príležitosti, keď pred nami stoja snúbenci, ktorí si o niekoľko chvíľ povedia svoje áno. Vaše cesty sa už dávnejšie stretli. Ako som počul, stalo sa to v zime v jednom krásnom lyžiarskom stredisku. To pýtam sa vás, žení, či uzavierate manželstvo s prítomnou Máriou Balážovou? Áno. Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta, či uzavierate manželstvo s prítomným Michalom Kurtým? Áno. Ďakujem.